bude jednoducho s ním. Ja neviem, či o tom vieš alebo ne, ale život s našim Ježišom a byť s ním je vo svojej podstate veľmi jednoduché. A sú dve veci, na ktoré keď v živote prídeš ako mladý človek, tak všetko ostatné, tvoja budúcnosť, manželstvo, povolanie sa bude odvíjať od nich ďalej. A tá prvá otázka, na ktorú sa modlím, aby ti Duch Svätý dnes ráno odpovedal, je to, aký je náš Boh. To, že v Boha veríš, je fajn, super, aj diabol verí. Ale len Božie deti vedia, s kým majú tú čest. Aký skutočné, skutočné. A čím ďalej ho poznám, tým viac ho milujem. Čím viac som s ním, tým viac som úžasnutý jeho láskou, jeho dobrotou naproti mne. Ako sa píše v Rímanom 2.4, či neviete, že je to Božia dobrota, ktorá nás vede k pokániu. Halleluja. Jeho dobrota. A tá druhá vec, ktorá je veľmi kľúčová, je to, či vieš, kým si ty v ňom. Viera v Ježiša je veľmi jednoduchá. Vieš, čo je zložité? Zložité je náboženstvo. Ježiš povedal jednu vec. Vyvarujte sa kvasu Herodesovho. Vyvarujte sa kvasu tohto sveta, ktorý prichádza so svojim hriechom, falošnou lákavosťou a snaží sa ťa zlákať zo vzťahu s ním. A potom Ježiš povedal ešte jednu veľmi zaujímavú vec. Vyvarujte sa kvasu farizeov. Pravidelne sa pýtam pána, pane, koľko kvasu je vo mne? Koľko kvasu farizea sa vo mne nachádza? Neviem, či si vedel o tom, že v starom zákone nám náš nebeský otec dal desatoro. Koľko z vás ich poznáte na spamäť? Desatoro. Úžasné. Vieš, keď si nahnevali na prata a už by si riešil veci a potom, že nezabiješ. Aha, ok, jasné. Ďaká ti, páne, že si mi to hovoril, lebo... A potom máme mnohé a mnohé zákony v knihe Leviticus, v tretej knihe Mojžišovej, ohľadom toho, ako má prebiehať obeť, ohľadom toho, ako sa majú riešiť veci v manželstve, od bývania cez všetky možné iné veci, kde čo, ako má stáť a tak ďalej. Dokopy 252 zákonov. Koľký z vás ich poznáte na spamäť? Keď Ježiš prišiel na túto zem, tak to, čo už mne sa zdá byť strašne veľa, z tých 252 desatoro a potom ostatné veci, boli ľudia, farizejovia, saducejovia, ktorí z nich spravili, viete koľko prikázaní zákazov, nariadení zákonov? 613. 613. Ja ti chcem povedať, že život s Ježišom je jednoduchý. A on neprišiel preto, aby seba spravil nábožného človeka. Pretože farizejský duch je veľmi zákerný a veľakrát sa zakráda a tvári sa veľmi krásne. Á, toto by sme mali poriešiť tam. A Ježiš, keď prišiel naplniť zákon a keď mu povedali, že ako by ho zhrnul, ako čo je naozaj ten zákon, povedal, milovať budeš Boha svojho a milovať budeš blížneho svojho. Náš Ježiš. A život s ním je úžasne jednoduchý. Ja ťa chcem veľmi pozvať do života s ním.
pretože on oslobodzuje. On nepridáva viac a viac a viac očakávaných zákonov, vecí, ktoré aj tak vo našej vlastnej sile nedokážeme zvládať. Je to jednoduchosti s ním. A pre tých z vás, ktorí ma nepoznáte, ja sa volám Vlado Žák a je pre mňa obrovská čest byť tu s vami. Myslím, že naposledy, keď som z tohto miesta slúžil, tak to bol deň, kedy som tak prvýkrát sa zahľadil do svojej manželky. A pred 10 rokmi. Nám to potom tak pomalšie dochádzalo, aspoň teda mne, že ona je tá správna pre môj život. A na Campfeste sa dejú úžasné veci. Človek, ten, kto hľadá, ten nájde. A teraz nehovorím o tvojej budúcej manželke. Možno. Ale my sme dnes sem prišli ako generácia, ktorá je hladná po poznaní lásky nášho Otca. Je to tak? Ja ti chcem povedať, že jediná kvalifikácia preto, aby si sa dnes mohol stretnúť s láskou tvojho nebeského Otca, nie je to, kde si bol, čo všetko si spravil dobre, čo si spravil zle, ale je to, či v tvojom srdci je hlad po ňom. Dnes je tomu pre mňa 19 rokov, čo poznám lásku, ktorá radikálne zachránila, spasila môj život. A milujem dnes môjho Ježiša viac než kedykoľvek predtým. A popri tom za tých x rokov som stihol byť aj služobníkom a slúžil som v Bratislave na Exite nejaký čas, 9 rokov. Ale dnes tu stojím pred vami v jednoduchosti toho, že mám ten najkrajší titul, aký tento svet môže poznať. PhD podľa Božieho kráľovstva. Som Božím synom a ty si Božou dcérkou. A nič viac ku svojej radosti a šťastiu v živote nepotrebujem. A keď budem slúžiť, tak to bude z prebytku toho, že viem, kým je on, viem, aký je a viem, kým som ja v ňom. A chcem sa s vami dnes pozrieť v krátkosti do jedného textu, ktorý prípravný tým Campfestu, ako sa modlili spolu, ja som to teraz skoro rok nebol, ale keď mi ho predstavili, tak som vedel, páne, toto je úžasné, toto je tvoje posolstvo, toto je to, čo ty chceš dnes hovoriť. A je to z Jána zo 14. kapitoly. Tam sa píše od 6. veršu, ja poviem viacero veci, a Ježiš mu povedal, ja som cesta i pravda i život. Nikto nepríde k Otcovi, len skrze mňa. Otcovi neprídeme cez naplňanie 613 prikázaní a zákonov, z ktorých väčšinu aj tak vymyslel človek. On je tá jediná cesta k Otcovi. Cesta, pravda i život. Jednoducho s ním. Mám obrovskú bázeň, keď stojím pre takým úžasným národom, ako je ten náš národ slovenský, ktorý dlho spal, ale teraz povstáva, ako sa v Rímanom 8 píše, zjavené Božích synov a dcér, na ktoré čaká nielen celé Slovensko, na ktoré čaká celé stvorenstvo. A mám obrovskú radosť z toho, keď sa stretávame ako ľudia z viacerých denominácií, pretože to je dielo jeho kráľovstva. Ale on si nás nespája ľudskými silami. On si nás nespája na základe nejakých politických dohod a tak ďalej. On si spája svoje deti svojim duchom. Ak si nás spája v niečom, tak je to to, že sme ľudia, ako sme tu, prišli na to, že Ježiš a jediný Ježiš je cesta, pravda a život. Jedine s ním a jednoducho s ním. Nie s nimi, nie s ňou, ale jednoducho s ním. On je pán, on je král. Jediná cesta k Otcovi. Keď Ježiš prišiel na túto zem, tak mal jednu úžasnú úlohu a to bolo to, aby dal svoj život za teba a za mňa. A keď sa ho učeníci pýtali, ako vyzerá ten Otec v nebesiach, a Filip sa ho pýta, tak on mu hovorí, a to je v ďalšom veci, na tomu Filip povedal, pane, ukáž nám Otca.
a bude nám dosť. Ježiš mu povedal, taký dlhý čas som s vami a nepoznal si ma, Filipe. Kto mňa videl, videl Otca. Ja ti chcem povedať, že keď Ježiš prišiel na túto zem, prišiel preto, aby zjavil to, aký je tvoj Otec v nebesiach. Včera Peťo Soukup hovoril úžasné posolstvo o tom, ako byť jednoducho s ním je to, čo nastaví tvoj život, buď na život požehnania, plnosti ovocia Ducha Svätého, v radosti, v pokoji, v láske, v spravodlivosti. A je to absolútnym základom pre tvoj život, keď sa vrátiš späť z Kempfestu, byť jednoducho s ním. Či ideš do svojho spoločenstva, či nakupuješ v Lidli, či riešiš čokoľvek, kdekoľvek. On je neustále s nami a my sme neustále s ním. A je to nesmierne krásne vedieť to, že sme s ním. A keď Ježiš chodil po tejto zemi, mal jeden úžasný odkaz, ktorý verím, že odkazuje dnes seba. Keď si nič iné nezapamätáš z toho, čo dnes budem hovoriť, prosím, nech ti rezonuje v tvojich ušiach to, že tvoj nebeský Otec sa na teba nehnevá. Tvoj nebeský Otec sa na teba nehnevá. Tvoj nebeský Otecko sa na teba nehnevá. Keď včera teda Peter hovoril o tom, ako byť jednoducho s ním, ja ti chcem povedať, že prirodzene ako človek, ja chcem byť len s tým, s kým chcem byť. Priateľstvo je o tom, že chcem byť s niekým, s kým chcem byť, pretože viem, aký je, viem, ako ma miluje a vďaka tomu, že som milovaný, viem a učím sa milovať späť. Nechcem byť a nedokážem byť s niekým, kto si myslím, že vždy, keď sa stretneme, tak má chuť ma trestať. A ja som niekedy tento pocit mal, že Boh je strašne nahnevaný. Boh sa na mňa hnevá a tá moja predstava evanjelia bola o tom, že ten Boh ako Otec nahnevaný, sklamaný z nás všetkých, už to nevedel vystáť, tak povedal, vieš čo, Ježiš, ty tam choď a porieš to, lebo ja už by som vylial všetku tú zlobu, všetko, ten súd na nich a proste chod tam ty, lebo keby som tam ja išiel, to bude katastrofa. A tu Ježiš hovorí, on prišiel preto, aby nám zjavil Otca. On povedal, ja a Otec sme jedno a ten, kto videl mňa, ten videl Otca. Ja ti chcem povedať, že ak je tvoje kresťanstvo o tom, čo by si mal, o tom, čo musíš, mal by som ísť tráviť čas s Pánom. Zažil si to niekedy? Mal by som si ísť čítať Božie slovo. Mal by som ísť do spoločenstva. Tak ti chcem povedať, že je čas okúsiť jeho bezhraničnú radikálnu lásku. Pretože keď okúsiš to, aký je, tak zrazu to nie je o tom, čo by si mal, o tom, čo musíš, o tom, čo sa od teba očakáva. Ale je to o tom, po čom túžiš. Ja túžim byť s Ježišom. Ja túžim byť s ním, túžim sa s ním rozprávať, túžim mu klásť otázky. A viete, čo je úžasné? On túži byť so mnou ďaleko viac. Ja si pamätám, keď som sa dostal do nejakých problémov a zavolala si ma naša triedna učiteľka, aby sa so mnou porozprávala. A vy, ktorí ste v manželstve, ja neviem, ja som to pochopil až počase, že keď mi manželka povie, Vládko, potrebujeme sa porozprávať, tak asi sa niečo deje. A ja som toto počul párkrát od mojej triednej učiteľky. Raz potom, ako sme našich dvoch spolužiakov pripútali putami o školskú lavicu. A potom jeden kamarát hovorí, že ste mekí, vyhodiť kľúče z okna. Akože kto by na takú výzvu nereagoval? Ako povedz mladému 13-14 ročnému chalanovi, že si meký a on spraví čokoľvek. Povedzme, že si meký zloží tento stan po Kempfeste. Števu Bena bude hotový. Ste meký chalani, tínedžeri. Tak sme to vyhodili a boli problémy. Ľudia, ja som sa na to stretnutie netešil.
Pretože som vedel, že ma asi čaká trest, vedel som, že asi ma čakajú problémy. Ak je toto moja predstava môjho Boha, že sa s tebou mám stretnúť a mal by som a toto by som mal robiť a tamto by som mal robiť a mám pocit, že ma chce potrestať, mám pocit, že mi chce niečo vyčítať, mám pocit, že mi chce pripomínať moju minulosť a pripomínať mi to, aký som hriešný. Ja vám poviem úprimne pred vami ako služobník, ale v prvom rade ako Boží syn, ďakujem, na také stretnutia nepôjdem. Ak máš tento pocit, že by si mal, musel a tak ďalej, chcem ti povedať, on si volá svoje deti svojou láskou. Ak máme činiť pokánie, nech to nie je zo strachu, lebo dokonalá láska vyháňa všetok strach. Ale nie je to z toho, že zažívame jeho dobrotu, lebo on je dobrý otec a dáva dobré dary svojim deťom. Dosť bolo strachu, dosť bolo hanby, dosť bolo pocitu viny. Pretože ten žalobca bratov prichádza a bude prichádzať neustále, aby ťa obviňoval, aby žaloval, aby ti klamal, aby ti nahováral. A práve preto Ježiš povedal ďalšie veci, ktoré povedal, o ktorých vám ešte chvíľku poviem. Takže Ježiš prišiel preto, aby zjavil Otca. S jedným obrovským posolstvom, že Boh vo svojom synovi zmieril svet so sebou. Pretože preto poslal svojho syna na svet. Nie aby ho súdil, ale aby ho spasil. A táto 14. kapitola je napísaná v úžasnom kontexte. V 13. kapitole Ján pripravuje svojich učeníkov na to, že čoskoro bude zradený, čoskoro bude ukrižovaný a už s nimi viac nebude. A vie si predstaviť učeníkov, ako predstav si svojho najbližšieho priateľa, všetko si opustil, len aby si bol s Ježišom, svoj biznis, svoje miesto, svoje domovy a po 3 rokoch im Ježiš hovorí, počúvajte, bude lepšie pre vás, aby som odišiel. A ty pozeraš na neho, čo? Bude to lepšie pre vás. Učeníci boli zronení, boli smutní, nevedeli, čo bude, čo má prísť. A niekto, kto im bol tak blízky, zrazu hovorí, že odíde. Chcel by som z tohto miesta vzdať čest jednému úžasnému Božiemu mužovi, vďaka ktorému sme aj mnohí tu na tomto mieste. A to je Tomáš Kríška. Tomáš tu stál pred rokom a odozdával nám to, o čom hovorí kniha Malachiáša, že predtým, než sa náš pán vráci, uvidíme jedno z najväčších prebudení a viete, ako bude vyzerať? On bude zmierovať otcov so synami, synov s otcami. Bude spájať generácie svojou láskou. Skúsi predstaviť, ako sa vtedy cítili učeníci. My, ktorí sme poznali Tomáša, a mnohí z vás ste ho poznali ďaleko bližšie, bolo veľmi ťažké vidieť, ako odchádza k pánovi. A dnes, ja verím tomu, že Tomáš sa pozerá na toto miesto, nesmierne sa teší, je v Ježišovej prítomnosti. A ja sa k nemu nemodlím. Neviem, či si vedel o tom, že Božie slovo ťa nazýva svätým. Na to, aby si bol svätý, nemusíš byť mŕtvý. Ani jeden z Pavlových listov nezačína tým, vy hriešnici v Korinte. Vy hriešnici v Efeze. Vy hriešnici v Tesalonikách. Hovorí, vy svätý. Odkážte svätým to a to, že ste vyvolení kráľovský, svätý národ. Ale viem si predstaviť, ako sa vtedy asi cítili učeníci, keď im Ježiš hovorí, že za chvíľu odíde. Tak ako mnohí z nás, ktorí vedeli, že Tomáš má možno pred sebou posledné mesiace. A na to im Ježiš hovorí, ale neostanete sami, ja vás nenechám ako siroty. Ja vám pošlem obviňovača. Ja vám pošlem toho, ktorý vás bude kritizovať pri každej chybe, ktorú spravíte. Ja vám pošlem toho, ktorý bude čakať na to, kým spravíš chybu. Nie, on povedal, ja vám pošlem
tešiteľa. Tešiteľ. Duch pravdy, ktorý vám bude pripomínať to, čo som vás učil. Ja ti chcem povedať, že to, čo bola Ježišova rola pre učeníkov, kým bol s nimi, to je dnes rola Ducha Svätého. Aby nám pripomínal všetko to, čo nás Ježiš učil. A tam sa píše ďalej, ak ma milujete, ostrihajte moje prikázania a ja požiadam Otca a dávam iného tešiteľa. To slovo tu je použité ako parakletos. Ten, ktorý stojí a volá blízko pri vás. Ten, ktorý potešuje. Ten, ktorý jedno slovo, ten význam je ako advokát, ako obhajca, aby keď príde ten žalobca bratov a bude ti hovoriť, že na to nemá, že nie si dosť dobrý, nie si dosť pekná, nie si dosť šikovný, nie si dosť múdry, tak prichádza Duch Svätý preto, aby ťa uvádzal do každej pravdy o ňom a o tom, aký Boh je. Že on sa na teba nehnevá, on ťa bezhranične miluje a o tom, kým si ty v ňom. Že už nie si viac hriešnik, ale si nové stvorené a staré veci pominuli a hľadom všetko činí nové. A si svätým, vyvoleným slovenským národom. A potom hovorí toho ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať, pretože ho nevidí ani ho nepozná. Ale vy ho znáte, pretože prebýva u vás a bude vo vás. A potom hovorí jednu krásnu vec. Neopustím vás, aby ste boli sirotami. Ale prídem k vám. Koľký z vás viete, že potrebujeme Ducha Svätého? Učeníci nezmenili svet vďaka tomu, že sa stretávali na svojej biblickej hodine. Sú všetko úžasné veci. Ale zmenili svet potom, ako boli zmocnení mocou z výsosti. Kedy boli naplnení Jeho Svätým Duchom. A viete, čo je úžasná vec a tak nesmierne potrebná? My, ako letniční protestanti, katolíci, by sme sa tu mohli dohadovať o tom, a čo je Duch Svätý. A letniční to niekedy komunikujú tak, hovoríš v jazykmi, žiješ v Duchu Svätým, nehovoríš, nežiješ v Duchu Svätom a tak ďalej. To nie je len o jazykoch. Je napísané v Rímanom 5.5, že skrze Ducha Svätého nám bola vyliata Božia láska v nás, skrze Ducha Svätého, ktorý nám bol daný. A to, čo je pre mňa jedno z najkrajších zasľúbení, je to, že on povedal, ja vás nikdy neopustím. A ja dneska som si priniesol takú chabú pripomienku toho, aké to je, keď je Duch Svätý neustále s nami. On takto nevyzerá. Ale Duch Svätý miluje život. Ti chcem povedať, on bol zoslaný ako tvoj tešiteľ. Preto, aby vovádzal Božie deti do každej pravdy. A byť jednoducho s ním znamená byť jednoducho s ním. Ja som si veľakrát myslel, že Božia prítomnosť je niečo, do čoho sa musím dostávať veľmi pracne. Keď minimálne týždeň nezhreším, zhrešil si inak už dnes. Čakaj. Ja myslím, že nie. Niekto by povedal, Vlado, deň je ešte krátky. On je ten, ktorý je neustále s nami. Ja som si veľakrát myslel, že Božia prítomnosť je niečo, do čoho sa ja musím pracne dostávať. Byť jednoducho s ním je strašne zložité. Prepracovať sa cez všetky tie obviňovania toho zlého, všetok ten pocit nedostatočnosti, slabosti a ďalších vecí, ktorý ma diskvalifikuje od jeho prítomnosti, kedy som si myslel, že Pane, kým ja nebudem dokonalý, ako si ty dokonalý, ani sa len nemôžem priblížiť k teba. Do toho všetko Ježiš hovorí, ale ja vám posielam tešiteľa. Ja vás neopustím, ja vás nenechám ako siroty. On bude žiť vo vás. On vás nikdy neopustí. A zrazu mi pán ukázal jednu vec.
Vlado, moja prítomnosť nie je niečo, do čoho sa ty pracne dostávaš. Moja prítomnosť je miesto, v ktorom žiješ. Moja prítomnosť nie je miesto, kde končíš. Moja prítomnosť je miesto, kde začínaš. A ľudia, ja neviem inak bojovať s hriechom, ja neviem inak bojovať so svojim egom, neviem inak bojovať so svojimi slabosťami, ak nie z miesta jeho prítomnosti. Kde on, Duch Svätý, mi pomáha. Viete, ako mi pomáha? Tým, že ma vovádza do pravdy. Ježiš povedal, poznajte pravdu a pravda vás vyslobodí. A keď ťa syn oslobodí, tak si skutočne slobodný. Nenechaj sa zapriahnuť do žiadneho otroctva, farizejstva a 613 zákonov, čo by si mal, nemal, čo musíš a nemusíš. Byť jednoducho s ním, ako jeho syn, ako jeho dcerka, kedy vie, že on túži byť s tebou ešte viac, než ty túžiš byť s ním. A to, aby som bol s ním a v jeho prítomnosti, si nezaslúžim svojou spravodlivosťou pred ním. Lebo on, Ježíš, sa stal mojou spravodlivosťou. On už raz trpel za moje hriechy, aby som ja trpeť nemusel. Viete, ako dlho ma diabol držal v tom, Vlado, ty nie si dosť dobrý. A súčasť tvojho pokania má byť to, že teraz budeš mať odstup od otcovej lásky. Ja neviem, či niekedy ste aj vy mali takéto seba trestajúce sklony. Keď som vyrastal, mi raz moja katechetka povedala, viackrát mi to povedal, ale za veci, ktoré som spravil, že sa mám pomodliť 10 očenášov. Pre mňa sa modlitba očenáš stala akoby trestom za moje zlyhanie. A ja dnes viem, že modlitba očenáš, ktorý si na nebesiach, je jeden z najkrajších rozhovorov, ktorý môžem s mojim otcom mať. A Duch Svätý ma musel vovádzať do pravdy o tom, že to nie je o tom všetkom a o tom celom balíku. Je to o jednoduchosti s ním. Byť jeden duch s ním a byť v jednoduchosti vo vzťahu s Ježišom skrze Ducha Svätého. Ja by som vám na záver rád niečo pustil. Jedna vec, ktorú Duch Svätý robí úžasne a ktorú verím, že robí aj dnešné ráno, je to, že vovádza Božie deti do pravdy. Neviem, či to poznáš, ale ten zlý žalobca bratov bude neustále prichádzať, neustále obviňovať. Ja ti chcem povedať, že ak si na tomto mieste, na Campfeste a máš pocit hanby, máš pocit viny, a ja nehovorím teraz o tom, že ak žiješ vytrvalo v hriechu, tak jednoducho Pán s tým nemá problém. Nie, on je svätý Boh, on je žiarlivý Boh. Byť jednoducho s ním znamená to, že nič iné neobstojí. Ako keď Gideon, Boh sa ho dotkal, on vedel, že musí zbúrať oltáre postavené falošným Bohom. Niekedy staviame oltáre iným Bohom, niekedy staviame oltáre ľuďom, niekedy staviame oltáre našej kariére, niekedy stávame oltáre nášmu bankovému účtu. A on hovorí, ja som žiarlivý Boh, spalujúci oheň. A ja ti chcem povedať, on ťa nespaluje ohňom súdu, ale ohňom svojej lásky. Ak si na toto miesto prišiel s pocitom viny, obvinenia, možno z pocitu povinnosti, lebo ako dobrý kresťan by si mal mať na Campfeste, ale verím, že takýto nikto nie je. Možno z výčitku toho, čo bolo minulý týždeň, ja ti chcem povedať, on ťa nesúdi podľa tvojej minulosti, on ťa vidí už dnes podľa toho, kým sa stávaš v ňom. On ťa nepovoláva ako Gideona. On mu nepovedal, ty strachopút, poznáte ten príbeh, skrýval sa vo vínom prešia a bál sa pred tým, ako Midianci napadajú izraelský národ a on prichádza za ním a povoláva jeho nebeskú identitu. Udatný hrdina. Vtedy vedel Gideon, ako pracovať, ako jednať so svojou hanbou, pocitom malomyselnosti, s jeho nízkym sebavedomím a strachom. Niekto z vás sa našiel v jednej z týchto štyroch vecí? Nie, vy ste všetci slobodní od všetkého, to je úžasné.
Jeho láska prichádza, aby nás oslobodila od každej hanby, každého pocitu viny. A to je rola Ducha Svätého. A teraz poprosím réžiu, aby vám pustila jedno nahovorené slovo aj s takým videom. A ja ťa chcem len povzbudiť, tak môžeš zavriť svoje oči. To video nie je podstatné, ide o ten text. Ale dovol Duchu Svätému, aby hovoril teraz k tebe. Daniel, poprosím ťa, aby si to pustil. Chcem, aby sa tvoje oči stali môjim zrkadlom. Stali môjim zrkadlom. Chcem, aby to boli tvoje oči, cez ktoré vidím, kým som. Tvoje oči. Už žiadne klamstvá. Ja sa vidím. Konečne sa vidím v tvojich očiach. Som tvojim potešeným. Prebudzaš krásu v mojom vnútri. Skrze pohľad tvojich očí. Pán hovorí, že neexistuje nič, čo by si mohol urobiť preto, aby ťa miloval viac. Taktiež neexistuje nič, čo by si mohol urobiť, aby ťa miloval menej. On ťa miluje, pretože ťa miluje. Pretože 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 ťa miluje. Pretože taký jednoducho je. Pre neho je prirodzené milovať. A ty budeš navždy jeho milovaný. A jeho láska je nemenná. On ťa miluje na 100%. On ťa nebude lepšie milovať, keď sa staneš lepším. On ťa miluje na 100% práve teraz. A dokonca aj keď nemáš v pláne stať sa lepším, on ťa bude aj tak milovať na 100%, pretože on ťa miluje, pretože je jednoducho taký. Aj keď sa nechceš zmeniť, on ťa bude milovať na 100%. Aj keď nemáš v pláne kráčať za ním, on ťa bude milovať na 100%, pretože to je jeho povaha. On miluje naplno a navždy. Jeho láska sa nikdy nezmení. Ale to, čo sa zmení, hovorí Pán, je tvoja schopnosť prijať moju lásku. A dnes chcem túto schopnosť vložiť do tvojho vnútra. A preto ťa vyzývam, hovorí Pán, otvor mi svoje srdce a príjmeš viac mojej lásky, než si kedy zažil. Vyzývam ťa, hovorí Pán, no tak, otvor mi svoje srdce, daj mi svoje srdce, daj mi čokoľvek, čo ti bráni, ja si to zoberiem, ja to odstránim z cesty, pretože ja ťa milujem takého, akým teraz si. Milujem ťa na 100% presne takého, aký momentálne si. Milujem ťa takého, aký si. A preto buď milovaný. Ty si môj milovaný. Je to tvoja práca, hovorí Pán, aby si bol bezhranične milovaný. Preto som si ťa vyvolil. A preto som si ťa zamiloval. Aby si žil ako niekto, kto je bezhranične milovaný. Aby si prijal radikálnu lásku. Lásku tak radikálnu, že prekoná všetky tvoje predstavy o láske. A vec, hovorí Pán, že ťa budem milovať nekonečnou láskou po všetky dni tvojho života. Pretože ja neviem byť iný. Som jednoducho taký. A takým aj navždy ostanem.
Toto je ten zasľúbený som, ktorý som. Ja som ten, ktorý ťa bezhranične miluje. A ty ma na oplátku môžeš milovať láskou, ktorú som ti dal. Môžeš ma milovať bezhranične, tou bezhraničnou láskou, ktorú som do teba vložil. A vec jednu vec, hovorí Pán, môžeš ma milovať len do tej miery, do akej miluješ seba samého. Preto k tebe dnes prichádza moja láska, aby ťa oslobodila od samého seba, aby ťa oslobodila od toho, ako vidíš samého seba, aby ťa oslobodila od tej malosti, ktorou o sebe zmýšľaš. Moja láska prichádza, aby ťa oslobodila od odmietnutia, od hanby, od nízkeho sebavedomia, od zúfalstva, od zneužitia. Pretože keď sa na teba pozerám, hovorí Pán, vidím to, čo milujem. Vidím toho, ktorého môžem milovať bezhranične. Je toho veľa, čo ti chcem ukázať. Tak veľa ti chcem dať, toľko miest v môjom srdci, na ktoré ťa chcem zobrať. Ale nedostaneš sa k ním, pokiaľ mi nedovolíš, aby som ťa miloval. A moja láska k tebe prekoná každú bariéru, zbúra každý múr. A vec to, hovorí Pán, že moja láska ničí strach, moja láska nenávidí strach. Moja láska bude bojovať proti strachu, bude bojovať so strachom v tebe, bude bojovať so strachom vôkol teba. A ak sa dnes bojíš, hovorí Pán, tak vec, že odmena je už na ceste, pretože moja dokonalá láska vyháňa každý strach. V mojej prítomnosti neexistuje strach, pretože moja láska vyháňa strach. Milovaný, ty si môj milovaný, ty si môj milovaný. A chcem, aby si sa v mojej láske cítil spokojný sám so sebou. Jeho láska je tu prítomná. On štedro rozlieva svoju lásku do našich srdc za Ducha Svätého, ktorého sme dostali a ako teraz ho budeme ďalej chváliť. Ja ti chcem dať priestor reagovať na jeho lásku a chceš, môžeš si nájsť svoje miesto, sedieť, stáť, klaknúť si, láhnuť, akokoľvek. Byť jednoducho s ním. Nie je o tom, čo ty môžeš spraviť pre neho. Je to o tom, čo on spravil pre teba. A jedinú vec, ktorú máme privilegium spraviť, ktorú robiť nemusíš a nemal by si a žiaden ten náboženský slovník, ale čo môžeš, je prijať jeho lásku. Ako malé dieťa, ktoré sa snaží chytať kvapky do rúk, ak je toto túžba tvojho srdca, ja tak chcem len pozvať k jednému takému kroku viery. Nie je to nič duchovné, nič špeciálne, ale ak len môžeš možno tak dať ruky pred seba v očakávaní. Pane, ja potrebujem viac tvojej lásky. Lebo len jeho dokonalá láska vyháňa všetok strach. Ľudia Goliášovia zúria, ale už je neskoro. Goliášovia na Slovensku a v Európe zúria a boja sa a trasú sa pred zjavením Božích synov a dcer. Ale už je neskoro. Pretože jeho dokonalá láska vyháňa všetok strach. Len ten, kto nepozná strach, ale vie, že je bezhranične milovaný, môže ísť a nebojať sa zvestovať evanjelium. Bojovať, víťaziť, pretože vieš, kým si v tom. Ja ťa chcem viesť len k takým možno dvom, trom otázkam k Duchu Svätému. Ak môžeš, tak prosím, opakuj po mne. Drahý Duchu Svätý, miluješ ma?
Máš ma vôbec rád? Čo ti odpovedá? Drahý Duchu Svätý, chceš byť vôbec so mnou? Som hodný tvojej lásky? Alebo je moja nedostatočnosť väčšia než to, čo si ty pre mňa spravil na kríži? Drahý Duchu Svätý, mohol by si ma naplniť ešte viac tvojou láskou? Aleluja. Aby som skutočne vedel, aký je Otec. Aby som vedel, aký je Syn. Aby som vedel, kým som ja v tebe. Že už nie som viac sirota. Že už nie som viac opustený. Že už nie som len biedny hriešnik. Ale som milované dieťa kráľa. Dovol mu, aby k tebe aj teraz hovoril, aby ťa uvádzal do pravdy Otcovi a uvádzal pravdy o tom, kým je on.